Hey, what's up? Mám tu ďalšia hostia, Pinka. Takže čo máš na sebe oblečené a koľko dostalo? Mikinu som dostal od Adama Žuleviča, neviem koľko stala. Rifle som mu jebal, aj potrhal. Kradnuté, hej. Topaňky mám čempióny za 50 eur. Gčko som kúpil v Humeno, som dostal na rodiny, keď som mal 5 rokov. BMWčko, toto nepamätám, to som dostal od tátka, keď zomrel. No, tá pekne. Matúš, musíš Pekne. zacenzurovať potom tú značku. Musím zacenzurovať značku a... Jak sa ti inak žije tu v Laborci? Na piču, lebo mám zarácha na pol roka. Za čo? Som najebal, jak som prišiel domov cickaný jak piča. To je dobré. Není dobré. Je, ale Tak nechoďte najebaný aj tak domov. Aj tak som utekol vonku z domu, že. Takže to je jedno. Servítky mám zo Teska. Takže Tesko. Bez značka. Tesco. V Laborci iba Tesco majú, nič viac. Ale chodte kúpovať iba jednoty, bo tam moja mama robí. Ďakujem za pozretie, čaute.